Jedna taká nešťastná udalosť, ktorá sa zase stala môjmu druhému kamarátovi, ktorý v Tatrách zahynul. Ako horský záchranár pracujem už v podstate 7. rok. A čo robíme? No snažíme sa pomáhať ľuďom, zachraňovať ich, keď sa dostanú do nebezpečných alebo životohrozujúcich situácií. Vôbec som nešiel za tým tak, že by som chcel byť od malička horský záchranár. V horách som sa pohyboval v podstate už od detstva, keďže aj moji rodičia ma vlastne k horám viedli. Raz ma oslovil aj kamarát, alebo povedal, že ide skúsiť príjmačky k dobrovoľným záchranárom. Tomu som úplne ešte až tak nevenoval pozornosť, ale potom jedna taká nešťastná udalosť, ktorá sa zase stala môjmu druhému kamarátovi, ktorý v Tatrách zahynul, tak to bol pre mňa taký spúšťací moment, kedy som si povedal, že je to zlé a že by som chcel akože skúsiť pomôcť ľuďom.